Tá prvotná myšlienka prišla viac menej z mojej hlavy, keď som videl na internete informácie od poľskej expedície, ktorá v Grónsku pôsobila pred nami ako posledná, s tým, že tam v podstate vyliezli viacero prvovýstupov na Panenské kopce, čo v podstate zapadalo do programu Miša a Ďura Kórenia pre ich projekt Seven Virgin Summits. Ma oslovil horolezec Martin Krasťanský, že či by sme nedali slovenskú horolezeckú jachtárskú expedíciu do Grónska, kde by teda oni liezli vo fjordoch a ja by som im tam robil taxikára. Potom sme sa stretli na začiatku roku 18 a proces sa už nedal zastaviť, už sa vyvíjal. Prišiel do Grónska, kde nastúpili chalani a išli sme na polárny kruh, kde sme frčali. Hlavným cieľom bolo nové výstupy v stenách, kde ešte nikto neliezol. Tak to bola v podstate pre mňa asi taká najväčšia výzva. Tá plavba bola celkom zaujímavá, pretože každý deň vlastne tá scenéria sa menila, menilo sa to miesto. Mne osobne ten čas plynul na tej lodi veľmi rýchlo, pretože sme museli ťahať aj služby, aby sme dávali pozor na plávajúce ľady a na kurz. Rok predtým sme spolu s Ďurajom absolvovali expedíciu na Antarktídu. A vlastne bolo to niečo úžasné a to isté som očakal od Grónska. Poviem pravdu, že ma skôr prekvapilo to, že aké je Grónsko obývané. Necítili sme sa tam tak opustené ako napríklad na Antarktíde. V Antarktíde to bolo viac o dobrodružstve, kde sme zažili naozaj veľa krušných chvíľ nielen pri lezení, ale aj pri spoznávaní krajiny a pri tom jachtingu, kdežto Grónsko bolo efektívnejšie, čo sa týka športovej hodnoty. Mne osobne chýbala taká tá pachuť extrému, ktorá v Antarktíde rozhodne bola. Celodenné slnko, ktoré tam svieti, hlavne v tej oblasti Upernárviku, nastala situácia, kedy ja som sa o 4:00 nad ránom zobudil, lebo som poriadne nevedel spať. Išiel som sa prejsť do prístavu a tam sa decká hrali na ulici. Dospelí ľudia boli v uliciach, rozprávali sa, v princípe to fungovalo takisto, ako keby bol 3:30 po obede. Že tí ľudia aj samotní domáci nemajú ten 24-hodinový denný rytmus, ktorý máme my nejakým spôsobom nadstavený, ale je to úplne iné. Proste polárny deň a keď sa cítime, že chceme vonku fungovať, tak budeme vonku fungovať. Hej. Kritická situácia bola na lodi asi jedna, keď sa nám odlomila vrtuľa, čo na plachetnici nie je veľký problém, až do momentu, kedy treba manévrovať v prístave, kde ten vietor väčšinou nie je. Jeden z tých domácich Inuitov povedal, že on vôbec nerozumie našej reči, keď sa medzi sebou rozprávame a ja som mu na to povedala, že ani my nerozumieme ich reči. Na čo on povedal, že ale aj tak sme všetci ľudia s jedným srdcom. To bolo také pekné, že boli naozaj ako ľudia veľmi srdeční a milí. Prekročili sme polárny kruh. Ako môže byť polárny kruh na Zemi, keď je plocha? Neviem, ja som chemik. Nazdar. Mišo. Popri Grónskom pobreží sme absolvovali 4-dňovú plavbu až ďaleko za severný polárny kruh na 72. rovnobežku na miesto, ktoré nám odporúčili naši poľskí kamaráti, horolezci, ktorí tam už 2 roky predtým sa plavili okolo nezdolaných panenských stien, pohoria alebo vrcholu Kangek. No a vlastne to bol náš cieľ a podarilo sa nám tam vyliesť najprv s Maťom Krasňanským a Gabom Čmarikom 800-metrový prvý výstup, ktorý sme nazvali Veľryba. Na tej ceste bolo pre mňa asi najnáročnejšie to, že sme vlastne už od rána boli hore a v ten deň sme ešte ani nemali v pláne liesť a o polnoci nás kapitán vysadil pod stenou, že buď teraz, alebo už nikdy. Keď sme odhadovali veľkosť steny nejakých 300-350 metrov maximálne, tam tá optika v podstate z tej jachty od toho mora tým, že tam nie je žiaden strom, že tam nie je nejaký človek alebo niečo, čo by nám udávalo tú mierku, extrémne skresloval.
Takže my sme, dá sa povedať, bez takej pokory hneď v prvý deň nabehli do tej steny a tak sme si tak nejako opticky rozdelili, že tak tuto budeme niekde na obed, tuto budeme na konci dňa zlánime, po obede sme na jachte, varíme ústrice aj pohodka. Samozrejme hneď v prvej dĺžke sme pochopili, že to, čo sa javilo byť ako 30 metrov, tak bolo v skutočnosti 100 metrov a tá stena je skutočne veľká. V podstate sme išli úplne do neznáma, do neznámeho terénu. Všetko sme šili horúcou ihlou, čiže všetko sa riešilo až priamo tam na mieste. Nepríjemná situácia pri lezení bola asi len jedna, keď mi padlo do úsmevu, alebo teda medzi očí kameň. Potrebujem hodiť loker! Je tam dolu niekto? Do budúca, keď niekto kričí pozor, Ďuro, určite sa nebudem pozerať hore. Čo sa týka lezeckej obťažnosti, sme najťažšiu cestu vylezli spolu s Jurajom a Sisou už cestou späť pod severným polárnym kruhom. Mysleli sme si predtým, že bude možno panenský, ale keď sme prišli hore, tak nás tam prekvapil taký asi 2-metrový mužik postavený. Krása. Tak si predstavujem 6+. Takže Grónsko je prosím pekne jediná krajina na svete, kde sa nerobí horolezectvo, ale hovnolezectvo. Ja tu si kráčam pod vtáčími hovienkami. V tom Grónsku počas toho dňa sa dá liesť non-stop. To je neskutočná výhoda, ktorú si myslím, že sme tam aj veľmi zužitkovali. A vlastne všetky steny, ktoré sme videli, aj na ktoré sme liezli, boli žulové. Je tu možnosť vlastne vidieť neskutočne kompaktné, rozláhlé, monolitické platne gigantických rozmerov. Tam tá kombinácia panenské steny neobjavené, kvalitná žula, stabilné počasie, teplo, jednoducho pekná scenéria, tak to vytvára dokonalý lezecký raj a úprimne som hodne prekvapený, že ešte týmto smerom sa viacej lezeckých skupín neuberalo už v minulosti. Lezenie v Grónsku. Výška veľká, hĺbka hlboká, počasie krásne. Máme 11:45 večer. 11:45 už? Ja som myslel, že tak 10, ale už im zavoláme, či už majú po večeri. V stene bolo neskutočne teplo, že by som neverila, že v Grónsku mi bude tak teplo v stene, že budem v tričku a budem sa potiť. A potom, keď sme už prišli vlastne k moru, kde mal pre nás prísť kapitán, tak ešte tam nebol, museli sme tam 3 hodiny na ňo čakať a bola inverzia a vtedy nám začala byť taká zima, že sme mali ešte málo tých vecí na seba. V Grónsku funguje silné katabatické prúdenie, ktoré značí, že hore na kopcoch nefúka nič. Je tam teplo, až horúco a dole 100-200 metrov nad úrovňou mora huláka silný vietor, do ktorého som ja pristával. Takže pri pristáti som cúval a chvíľu ma aj bralo vlastne, že ma hodí do mora na padáku, ale nejak som to zmanéžoval. Civeta 2, čo je meno mojej lode, má 14 metrov dĺžku a v najširšom mieste má 4 metre. A je to tam uspôsobené na pohodlnú plavbu pre 4, 5 tiež sa dá. No ale keď sme tam boli 2 jachtári a 5 horolezci a k tomu celý ten horolezecký vercajk, bola tam mohutná tlačenica, ale chalani to zvládli fantasticky, pretože celý ten matroš mali v kajutách. Chalani boli skvelí, akým spôsobom. To vidno, že tí ľudia sa dokážu zmestiť do malého priestoru a tam celkom dobre fungovať. Ponorka, no snažili sme sa aj predchádzať, ale samozrejme vždy sa nejaká vyskytne, ale prežili sme to všetci v zdraví. Možno to, že človek je tak ďaleko od civilizácie, že to nemá absolútne žiadne vzduchy také tej našej planéty, že dokáže sa dostať na také miesta, kde jediné, čo počuje, je skutočne príroda, či je to nejaké vtáctvo, nejaký vietor a v takých obrovských priestoroch si prípada taký malý a vtedy taký skutočný. Civeta 2, tu je ešte lezecký tým Kangek. Padla tu taká otázka, že či budú rezne.
Pre mňa je lezenie tá najväčšia sloboda, pretože skutočne robíš niečo, čo je nebezpečné, ale robíš to zo žiadneho donútenia, ale robíš to zo svojej slobodnej vôle. Je to niečo, čo chceš, prečo si sa rozhodol a ideš si za tým. Myslím, že to bol veľmi dobre strávený čas, veľa sme toho zažili, veľa som si aj ja uvedomil a bolo to nádherné opäť liesť a lietať na miestach, kde to nikoho ešte nenapadlo. Tá krajina je úžasná, tie fjordy sú úžasné, tá plavba medzi ľadmi je nezabudnutelná. Veľryby, keď sú vedľa vás 8 metrov veľryby, tak to sa vám zastaví dých. Tam sme si vlastne s Míšom jeden večer rozložili stan a sme sa v noci iba pozerali na tie ľadovce a okolo v tej zátoke sa tam plavili veľryby. Je to absolútna sloboda, je to lezecký štýl, pre mňa to nie je šport. Čauko, kakauko. Tamto spoznávanie krajín, ľudí, miest, to všetko dohromady, ktoré tam je, tak to z toho vytvára pre mňa lásku na celý život. Že bude zle.